Rodím sa snehom a kopou blata. Hrej ma kabát mŕtvého brata. Jeho oči zhasli skôr, ako začal žiť. Sviečka dohorela. Pretrhla sa niť. Vojna je krutá a trvá už dlho. Nikto z nich netušil, že umrie tak skoro. Tento list píšem a posielam domov. Nechcem ešte umrieť a písať s Bohom. No vojna je taká. Nepraje nám žiť, len v cudzej zemi bojovať, v cudzej zemi hniť.